Ahojte priatelia, a dneska tu máme elegantný druh. No áno, tučniaky. Tučniaky žijú iba na južnej pologuli, držia sa okolo Antarktídy a na severe pobrežiach kontinentov a ostrovov, ktoré omývajú studené prúdy prichádzajúce od Antarktídy na sever. Spolu s týmito prúdmi sa tučniaky dostávajú až k rovníku. Najsevernejšia populácia je známa na Galapágoch. Vybrali si dosť zaujímavé miesto na život. Nie je o čom, ja by som tiež preferoval Galapágy. Rozhodne, veď pred Antarktídou všetko. Tučniaky sú nelietavé vtáky, žijúce na južnej pologuli. Nežijú, ako sa veľa ľudí chybne domnieva, iba v studenom podnebí, aké je na Antarktíde. Tri druhy dokonca žijú v tropických oblastiach. Najsevernejšie umiestnená kolónia tučniakov sa nachádza dokonca už na spomínaných Galapágoch. Tučniaci síce prišli o schopnosť letu, vďaka zmenám, ktoré z nich ale urobili výborných plavcov a potápačov. Nohy sú výrazne posunuté dozadu a medzi troma prstami majú plávaciu blanu. Nohy sú pri plávaní používané iba ako kormidlo. Aby v studených vodách i mrazoch na súši udržali teplo, vyvinula sa im hrubá vrstva podkožného tuku, rovnaká ako u všetkých vodných cicavcov. Tučniak s hmotnosťou 5,8 kg má 2,6 kg tuku a veľmi husté perie po celom tele, navyše starostlivo premastené. Jednotlivé pierka sú veľmi krátke a pevné a pripomínajú skôr šupiny. Nové perie im narastie za 2 až 3 týždne, pri veľkých druhoch až 6 týždňov. Celú túto dobu tučniaky hľadajú, pretože si nemôžu naloviť potravu. Tučniaky majú pomerne uniformné zafarbenie, je to dané životom vo vode. Keď biely spodok tela nie je oproti lesknúcej sa hladine vidieť a umožňuje nepozorné priblíženie ku koristi. Zatiaľ čo tmavý chrbát napomáha rýchlejšiemu ohriatiu na slnku. Tučniaky sa živia prevažne rybami, hlavonoscami. V dobe, keď sú na pevnine a rastie im perie, sú schopné dlhodobo hladovať. Niektoré antarktické tučniaky hladujú až 4 mesiace. Poviem vám, to je teda poriadna dieta. Sú to spoločenské vtáky, žijúce v obrovských kolóniách. Sú monogamické a ku hniezdeniu sa vracajú vždy na rovnaké miesto. Znášajú obvykle iba jedno až dve vajcia. Hniezdo je maximálne vytlačená jamka, vyslaná trávou alebo kamienkami. Niektoré druhy hniezdia v norách, v dutinách, skál či pod koreňmi. Na vajciach sa striedajú obaja partneri. Mláďata sa liahnu slepe. Spočiatku ho jeden rodič stráži a druhý loví. Neskôr mláďatá tvoria tzv. Škôlky a lovia obaja rodičia. O škôlky sa starajú mladí, nehniezdiaci jedinci. Asi najznámejší je tučniak obrovský, alebo nazývaný aj tučniak cisársky. Je najväčší a najťažší zo všetkých žijúcich druhov tučniakov. Vyskytuje sa na Antarktíde, kde ako jediný vták prezimuje. Tvarom aj sfarbením je veľmi podobný tučniakovi kráľovskému, ale je dvojnásobne ťažší. Samec a samica sú si podobní operením a veľkosťou. V dospelosti dosahujú výšku 110 až 122 cm a hmotnosť 22 až 45 kg, pričom samci vážia viac než samice. Prevažnú časť jeho potravy tvoria ryby, kôrovce a hlavonosce, napríklad sépia. Potravu si zaobstaráva v antarktických moriach. Pri love dokáže zostať ponorený až 20 minút a potopiť sa do hĺbky 500 metrov. Počas lovu prepláva aj 1000 kilometrov. Tučniak cisársky sa rozmnožuje v najchladnejšom prostredí zo všetkých vtákov. Teplota vzduchu môže dosiahnuť minus 40 stupňov a rýchlosť vetra 144 km za hodinu. To sú teda extrémne podmienky na rozmnožovanie. Klobúk dole, kamarát. Teplota vody je mrazivých minus 1,8 stupňa, čo je oveľa nižšia ako priemerná telesná teplota tučniaka cisárskeho 39 stupňov. Tento druh je schopný vydržať aj teplotu minus 62 stupňov. Wow! Jediný druh tučniaka, ktorý sa rozmnožuje počas antarktickej zimy, putuje 50 a 120 km po ľade ku chovným kolóniám. Tieto kolónie môžu zahŕňať tisíce jedincov. Samica kladie jediné vajce, ktoré býva inkubované samcom. Zatiaľ, čo sa samica vracia do mora, aby zohnala potravu, rodičia sa neskôr striedajú v zháňaní potravy a starostlivosti o mláďa v kolónii. Začiatkom zimy znesie samica jedno vajce, ktoré od nej prevezme samec a inkubuje ho 62 až 67 dní.
Každý samec má vajce položené na nohách a prekryté kožným záhybom. Počas toho, ako samec zahrieva vajce, sa samica vykrmuje v mori. Počas 2 mesiace trvajúcej inkubácie neprijmajú samce vôbec potravu a schudnú na polovicu pôvodnej váhy. Opäť klobúk dole, páni. A máme tu ďalšieho adepta a ním je tučniak skalný. Sú to menšie tučniaky, obývajú ostrovy chladného antarktického pásma, dosahuje výšku 45 až 58 cm. Žijú medzi skalami, pri pobreží a doslova skáču z jednej skaly na druhú. Proste sú to rodení akrobati. Zaujímavé sú tým, že majú odstávajúce žlté, v úvodzovkách vlasy, na oboch stranách hlavy. A že na rozdiel od tučniakov kráľovských, ktorý inkubuje svoje vajíčko vo vrecúšku nad chodidlami, tieto tučniaky si robia naozajstné hniezda, podobné ako lietajúce vtáky. A sme opäť na konci. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ahoj priatelia.